Ďakujeme veľmi pekne, mega. Doktor Miroslav Repko, náš prvý host. Pripravený na druhé kolo, môžeme ísť. Či ty si pripravený? Prichádza tá zaujímavosť. Toto je Peter. Veľmi zaujímavé. Pekne vás vítam, Peter, nech sa páči. Miroslav je... Nie, toto je Peter. Tak oni sú dvojičky. Tak hra poker. Hej, sa, vidno tam odlišnosti. To nie je ten istý teda. Nie je. Si rýchlo prezliekli takže Miro, tričko. Takže Miro, sú dvojičky, máme ich. To nie je ten istý. Tak ale... to je ďalší od vás, Miško, tým pádom. Hej. A kde je ten prvý teraz? Ja neviem, kam Ružomberku. Čo? Chceš ísť za ním? Lebo ak toto má krstné meno, Peter, a je to fakt ten istý Mirko. Toto nie. Miroslav Peter. A toto má krstné meno. Nie, fakt je to iný? Je, lebo on prejavuje viac emócie, aj má trošku... Hej, teraz brutálne bude doplaču. Menšiu bradu má trošku. Má iné okuliare. Ale výborne skrýva nadšenie. Čo robí podľa teba Peter? Je bratom Mira. Áno. Vo voľnom čase súrodenec.